Volám sa Michal Benček a podnikám v oblasti realizácie záhrad. To znamená všetko od návrhu cez realizáciu až po údržbu. Moja práca je pre mňa skôr takým poslaním, pretože teším sa z toho, že môžem nejakým pozitívnym spôsobom ovplyvňovať život ľudí a priestor, v ktorom žijú. Takže ideálna záhrada podľa nás by mohla vyzerať aj tak, ako v ktorej práve stojíme, kde sme sa snažili vysadiť čo najviac stromov, najviac trvaliek. Podporili sme to aj nejakou výsadbou ovocnými druhmi. Tým sme sa snažili docieliť nejakú rozmanitosť tej záhrady, aby teda si každý z tej rodiny našiel v tej záhrade to svoje.